Myšmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Dnešní podcast se bude věnovat výstavě Let It Grow Again, která probíhá v Alšově Jihočeské galerii v Hluboké nad Vltavou. Výstava vznikla ve spolupráci s vídeňskou galerií Belvedere a bude k vidění až do 10. listopadu. Jejím kurátorem je Miroslav Halák, historik a teoretik umění, který od roku 2017 působí právě ve vídeňské galerii Belvedere a od roku 2024 přednáší na Masarykově univerzitě v Brně. A právě Miroslav je mým dnešním ctěným hostem. Dobrý den, Miroslave, vítejte v podcastu Myšmaš Art. Dobrý den, děkujem za pozvání. Posluchače zdraví také Máša Pivovarová. Výstava Let It Grow Again se zabývá tím, jakou roli hraje strom v kulturní historii lidstva a jakým způsobem byl zobrazován v umění od středověku až po současnost. Projekt navazuje na výstavu Grow, která se konala na podzim roku 2022 v Dolním Belvedéru ve Vídni. Jak se obě výstavy od sebe liší? Obidve výstavy začnem tým, čo ich spája. Spája ich teda snaha o istú typologizáciu zobrazení stromu vo vizuálnej kultúre. Vy ste to už pomenávali veľmi správne v našej kultúrnej histórii a teda skutočne ide o prezentáciu stromu vo vizuálnej kultúre, teda v tom, ako sa strom vizualizuje. Isté, že máme isté obmedzenia, my nemôžeme prezentovať jednoducho všetko, tam tie limity jednoznačne sú. Ale k tomu sa dostaneme, že teda z akého dôvodu musí dôjsť k istým obmedzeniam alebo k istej selekcii. Tomu ale predchádzala teda teória, ktorá sa snaží túto typologizáciu nejakým spôsobom pomenovať. Takže toto je to, čo tie výstavy spája. Keďže ambíciou prvej výstavy, a to bolo za to príčinou tohto bolo, že to bola jedna z prvých výstav po covidovom čase a jednoducho hľadali sme už vtedy možnosti, ako tie stratégie muzeálne prispôsobiť možno novým výzvam, kedy je ťažšie cestovať, kedy chceme možno aj úmyselne a cieľene zanechať menšiu ekologickú stopu dlhými prepravami a transportmi umeleckých diel. Takže táto stratégia viedla k tomu, že som sa programovo zacielil na tvorbu alebo na diela, ktoré môžem získať z pomerne malého alebo teda akože blízkeho okruhu, čo sa Viedne týka. Z toho vyplynulo, že som sa veľmi intenzívne venoval práve dielam, ktoré sú v zbierke Belvedru. A toto je to, teda, čo v konečnom dôsledku, keď sa tento projekt preniesol do Alšovej Jihočeskej galérie, tak sa prevzal ten nukleus v celej výstavy, ktorý pozostáva z tých diel, ktoré boli zo zbierky Belvedru. Preto dochádza aj k tomu kvázi pomenovaniu paralelnému Belvedere na Hlbokej, lebo jednak je to licencia výstavná Rakúskej galérie Belvedere a na druhej strane je tu niečo okolo 40 diel, ktoré prichádzajú práve zo zbierky Belvedru a sú prezentované v Alšovej Jihočeskej galérii. Tá výstava sa ale adaptuje a teda rovnako ako som nazeral na zbierky alebo teda možnosti získania diel v okruhu Belvedru, tak aj teraz pri príprave výstavy v Alšovej Jihočeskej galérii nahliadam na to, čo je možné získať alebo čo bolo možné získať práve z nejakého akčného rádia Jihočeského kraja. Takže s tomu rozumím dobře, tak některá díla jsou stejná, jako byla ve Vídni, ale jsou tedy doplněná o další díla z regionu, tedy Jihočeského. Presne tak, Aleš Seifert to pomenoval správne, že zostáva istá časť stromu, ale ten strom rastie ďalej, ako sú tie výhonky a vietve, ktoré sa potom ďalej rozkonárujú a toto v podstate sa skutočne tou výstavou Let It Grow Again deje a ten koncept k tomu aj pozýva, aby sa to takto v podstate variovalo. A jak vlastně tedy došlo ke spolupráci Alšovy Jihočeské galerie s vídeňským Belvedérem a bude tato spolupráce ještě nějak dál pokračovat, nebo šlo o jednorázový projekt? Tá spolupráca bola, musím najskôr povedať, bola skutočne veľmi profesionálna a aj pre mňa veľmi inšpiratívna. A prebiehalo to
tak, že niekedy ešte v podstate v čase, keď som pripravoval výstavu Grove pre Belvedere, som sa zoznámil s Alešom Seifertom a potom v podstate ako skončila výstava Grove v Belvedere, tak ma Aleš Seifert oslovil s tým, že by mal záujem o spoluprácu a či by nebolo možné práve túto výstavu prezentovať u ňoho v galérii. Na čo teda začal proces vyjednávaní a dohôd na riaditeľskej úrovni a čoho výsledkom je v konečnom dôsledku táto výstava. Áno, takže podarilo sa to našťastie a podarilo sa to nielen, že preniesť tú výstavu, ale ako sme to spomenuli, významne ju variovať, významne ju obohatiť, pretože čo sa výstavnej plochy týka, Dolný Belvedere disponuje plochou o približne do 900 štvorcových metrov, kdežto ale všetky plochy, a my sme obsadili touto výstavou v Alešovej Juhočeskej galérii skutočne celú plochu výstavnú, od kvázi skleníka, od oranžerie až po jízdáreň, tak tam je tá plocha radovo okolo 2400-2500 štvorcových metrov. Áno. Takže tomu zodpovedá aj ten enormný nárast, že kým v Belvedere sme prezentovali niečo okolo 100 diel, tak tuto máme niečo okolo 160 diel, s tým, že tam sú ešte aj 3 monumentálne inštalácie, ktoré vznikli site-specific. A bude tedy nějak pokračovat ta spolupráce mezi Alešovou Jihočeskou galerií a Belvedérem? No to zaujímavé, čo je, a tu skutočne patrí opäť veľká pochvala, že regionálne galérie, ako typu juhočeského, alebo teda galérie, ktoré sú v krajskej kvázi ako zodpovednosti, tak tieto majú tak vysoké skutočne ambície, že siahajú po týchto veľkých inštitúciách, ako im Belvedere, a poskytnú im ale aj taký servis a také zázemie, že aj kolegovia a kolegyne z Belvederu boli veľmi milo prekvapené to, aký servis, respektíve aké zázemie tam našli v tejto galérii. A už teraz samozrejme takto sa vytvárajú tie dôležité kvázi kontakty a to netzwerken, ten networking funguje práve takto. A myslím si, že minimálne do budúcna už tá Alešová Juhočeská galéria zostane akože v radare aj Belvederu a kolegov, ktorí potom, lebo tie zbierky sú tam skvelé a hlavne je tam výborná zbierka stredovekého umenia, takže nedá sa vylúčiť, že samozrejme do budúcna v nejakom projekte sa siahne teda aj po takejto spolupráci, minimálne na úrovni výpožičiek. Ale viem za seba povedať, že ja už teraz na budúci rok plánujem dosť veľký výstavný projekt, kde práve zbierka Juhočeskej galérie bude jednou z kľúčových. Prozradíte nám víc, nebo je to ešte tajné? Môžem to prezradiť. Je to výstava, ktorá bude otvorená v apríli 2025. To znamená za necelý rok. Bude to výstava v súkromnom múzeu, ktoré je jedno z najväčších a najdôležitejších výstavných plôch pre druhú polovicu 20. storočia v rámci rakúskeho umenia. Aj tá zbierka je skutočne jedna z najväčších. Jedná sa o múzeum Liaunik a táto výstava bude mapovať, keďže tá zbierka sa zameriava na druhú polovicu 20. storočia v Rakúsku, tak táto výstava v tomto múzeu sa bude venovať nejakému fiktívnym konfrontáciám medzi vývojom rakúskeho umenia a československého umenia v období železnej opony, teda v období 48 až 89. Mapovaním istých výtvarných pozícií, istých, ako ja to teraz nazývam v tomto koncepte, teritórií, ktoré sú si síce susedné, ale sú zároveň touto kvázi hranicou alebo hraničnou situáciou medzi totalitným režimom a západným svetom tak vzdialené, že dochádza aj k vytváraniu veľmi
zaujímavých diskontinuít, ktoré sa tam vytvárajú. A toto bude príležitosť na príklade skutočne proveniencie 3 krajín, ale respektíve 2 štátnych útvarov v tom čase, Československa a Rakúska, ukázať na tento vývoj v druhej polovici 20. storočia. A součástí tedy výstavy budou díla z Alešovy Jihočeské galerie? Veľká časť, pretože opäť tým, že som teraz mohol nahliadnúť do zbierok Jihočeskej galerie, tak práve aj táto časť je veľmi, veľmi bohatě zastúpená. Tak to se máme na co těšit. Pojďme se nyní podívat tedy na ten fenomén, kterému je výstava v Jihočeské galerii věnována, ta současná tedy výstava, tedy fenoménu stromu. Téměř všechny kultury přisuzují stromu symbolický význam. V naší židovsko-křesťanské tradici je strom spojen především s rajskou zahradou, kde se dle knihy Genesis nacházely stromy 2. Strom věčného života představující jakousi původní dokonalost, která je lidem po vyhnání z ráje nedostupná, a onen nešťastný strom poznání dobra a zla, který je v Evropě stotožňován od středověku s jabloní. Na výstavě je téma rajského stromu demonstrováno řadou děl, jako jsou například grafika Ráj od Josefa Váchala nebo působivé plastiky Adama a Evy současné umělkyně Lizy Low. Vy v knize, která k výstavě vyšla, píšete, že symboly se v průběhu doby mění a jsou překrývány jinými. Dnes se tak podle vás většině lidí při pohledu na nakousnuté jablko nevybaví příběh Adama a Evy, ale logo známé technologické společnosti. Opravdu si myslíte, že stačí půlstoletí dominance této firmy, aby téměř tedy 1000 let starý symbol biblického jablka překryla? Hneď na úvod vám musím poďakovať za túto otázku, pretože vidieť, že ste sa touto témou zaoberali, že ste si to prešli, pretože ste v nej nastolili práve tie tézy, s ktorými som sa veľmi intenzívne venoval. To je skutočne existencia 2 stromov v exegéze z prvej knihy Genesis, teda stromu toho arbor vitae a lignum sapientiae boniet mali. Takže vďaka za túto veľmi trefnú otázku. Rovno poviem, ešte sa vrátim k úvodu tej otázky, kde hovoríte o symbolickej funkcii stromu v rôznych kultúrach. Aby som sa dostal potom možno následne aj k ďalším častiam. Práve, že ten strom má samozrejme veľmi významnú symbolickú funkciu, ale nie len. Hej. To je práve to, čo sa v tej výstave snažím ukázať. Že teda naprieč kultúrami my ho síce často používame ako symbol, to, čo to znamená, k tomu sa ešte dostanem, ale nie len, ten strom má aj iné funkcie. Ale odpoviem teraz priamo na túto vašu otázku, že či existujú ešte, alebo či je možné skutočne takto prekrývať znaky. To je v povahe symbolu. Symbol je typom znaku, ktorý nereferuje, teda neodkazuje sám na seba. Priblížim môj metodický prístup k výstave. Mojou prvotnou úlohou bolo, alebo výzvou pre mňa bolo, je možné takýto zásadný motív dejín umenia, akým je strom. A takýchto zásadných motívov by sme mali niekoľko, či slnko, rastlina, boli výstavy ku kvetom napríklad, mraky a tak ďalej. Akože tých nejakých, to nazývam, že kultúrno-antropologických konštant je niekoľko a strom medzi ne jednoznačne patrí. Teraz tá metodika tvorby tejto výstavy. Pristúpime k tomu tak, že sa skúsime zamerať na rôzne zobrazenia stromu v jeho chronologickej variabilite. Potom je tá výstava, alebo potom je tá téma neuchopiteľná. Pretože nie je možné povedať alebo uchopiť strom komplexne v stredoveku, ani v baroku, ani predtým v renesancii, ani v modernách. Nie je to možné, pretože ten strom sa zobrazuje inak aj u impresionistických umelcov a tak ďalej a tak ďalej. A hlavne ten výpočet by nebol možný. To znamená, my nemôžeme pristupovať k tomu, respektíve môžeme, ale ten prístup by bol de facto od začiatku odsúdený na neúspech, pretože by nedokázal pokryť komplexne túto škálu prejavov. Takže ako k tomu pristúpiť? Samozrejme musí dôjsť k nejakému ešte širšej konceptualizácii a kontextualizácii tohto problému. A keď sa nad tým zamyslíme, a ten prístup by mohol byť pomerne jednoduchý, zadajte si do vyhľadávača pojem strom.
a pozrite si, aké a koľko obrazového materiálu vám tam vyhodí. Od fotografií cez kresby, maľby, videa a tak ďalej a tak ďalej. A teraz dajte si tú úlohu, že skúste z toho spraviť čo najmenej kategórií, čo najprehľadnejšie a čo najuniverzálnejšie kategórie. No a v tom momente, ak si uvedomíme, a tým sa dostaneme aj k tej otázke symbolu, napríklad jablka, tak uvidíte, že budú zobrazenia napríklad sakrálne, ktoré vám zobrazia túto spomínanú scénu vyhnania Adama a Evy z raja. A ak si tam položíte tú otázku, teda aký to je strom? Čo je toto za strom? Tak pri zodpovedaní si tejto otázky zistíte, že to nie je konkrétny strom. Úlohou týchto zobrazení nie je upozorniť na strom ako taký, na jabloň, na hrušku, na čerešňu. Pretože v iných kultúrnych okruhoch je tento strom spájaný aj s iným ovocím. Pretože to jablko nie je v Biblii identifikované. To nie je jabloň. Tam sa hovorí o strome. O univerzálnom strome. O univerzálnom topose. A nehovorí sa ani o ovoci, o jablku, ale o ovoci, o plode. To znamená, ten strom je anonymný. A ten strom nereprezentuje nejaký prírodný element. On je v podstate už nakontaminovaný nejakým pridaným obsahom. V tomto prípade Božím zákazom. Istým tabu. Ten strom poznania dobra a zla je symbolom zákazu. Symbolom akéhosi nariadenia, ktorý ľudia nesplnia. Následkom čoho je vyhnanie. Následkom čoho je trest. Toto je vyslovene akýsi právny obraz, funkcie zločinu a trestu, by sme to mohli nazvať. Toto všetko reprezentuje tento jeden motív stromu. To znamená, že už ak existuje takýto model, tak my jednoznačne musíme vidieť, že ale takýchto modelov je v dejinách kultúry oveľa viac. My sa tu nachádzame v stredoeurópskom regióne nábožensky ovplyvnenom židovsko-kresťanskou kultúrou, alebo teda náboženstvom a antickou kultúrou. Pozrime sa napríklad teda do antickej kultúry, kde nájdeme opäť v mýtoch u Ovídia nádherné motívy premien. A Dafne sa premieňa na strom, aby sa zachránila pred Apolónom. To znamená záchrana. Filemona z Baucis, krásny mýtus, sa premieňajú na stromy z vďaky. To je vďačnosť, pretože slúžili najvyššiemu Bohu a premieňajú sa. To znamená, tam už je motív vďaky. Apulus, veľmi raritný motív, sa premieňa ako pastier na strom, pretože pozoroval nahé nymfy pri tanci a za trest je premieňaný na strom. To znamená, už len v týchto troch motívov tam máme strom ako záchranu, ako odmenu, aj ako trest. Aká plejada vravím týchto motívov a obsahov tam je obsiahnutá. A toto všetko sa v tých kultúrnych dejinách a v tej akejsi identite, v ktorej sa my pohybujeme, samozrejme na seba, na ten znak stromu nabaľuje. A to sú, ja to nazývam tie letokruhy. S každou novou vrstvou alebo s každým novým obsahom sa tie predošlé nemažú. Oni zostávajú možno niekde hlbšie v tej kultúrnej pamäti. To znamená, oni sa nevymázávajú, často sa variujú, obohacujú, doplňajú o nové. A tým sa dostanem aj k tomu symbolu jablka, ktoré ste načrtli a ktorý tam používam ako pre mňa teraz aktuálne prípadový príklad, ale taký ten ideálny, kde ak by sme opäť išli hlbšie za tým, áno, stačí aj pár dekád intenzívnej mediálnej kampane a masáže, pretože tých pár dekád nám príde nová generácia v spoločnosti, ktorá sa bez tak sekularizuje a nemá už ten kontakt s nejakou náboženskou tradíciou, sa obrazy z knihy Genesis Adama a Evy nie sú také živé. Oni nie sú tak prítomné. To znamená, už v tejto generácii skutočne stačí to intenzívne mediálne masírovanie nás vizuálne logom profilu odhryznutého jablka a
ja teda sa priznám, neviem, takáto štúdia by sa mohla uskutočniť, ale na nejakej škále probandov vo veku 18 alebo 14 až 20 by sa dalo veľmi jednoducho zistiť, že ukážte profil odhryznutého jablka a aké reakcie vám prídu. Hej. Tam som presvedčený o tom, že teda tento profil bude stotožňovaný predovšetkým s technologickým gigantom a nie so symbolom, ktorý by ale pred ešte 100 rokmi mal oveľa intenzívnejší nános práve tohto biblického motívu. Hej? Že jednoducho ešte ja si pamätám na hodinách literatúry, ako sa symbol jablka kvázi interpretoval vždy ako symbol buď zlá, symbol smrti, symbol aj negatívne konotovaný, alebo potom symbol vitality, zdravia, života a tak ďalej. Už tam vidieť ako tú ambivalenciu v týchto jednotlivých významových nánosoch. A teraz je to ale prekrývané. Ak by sme ale išli hlbšie, už tu vidíme, že aj pri generovaní tohto loga sa vytvára, my sa nevyhneme mýtom. Steve Jobs ako frutarián je jeden nános tohto loga, že teda je to jablko, pretože mal rád jablka. Existuje ďalší nános, alebo respektíve ďalšia obsahová vrstva v rámci tých mytologizácií tejto značky, kedy sa má jednať o jablko Alana Turinga, ktorý sa mal otráviť práve odhryznutím ako otráveného jablka. Máme tu ďalšiu rozprávkovú úroveň, hej, otráveného jablka. A tak ďalej. My by sme mohli ísť a na druhej strane to jablko ale je aj tu s jablkom alebo teda plodom zo stromu poznania. A ak si pozrieme, k čomu majú viesť tieto technológie, hej, ako ich úlohou je jedna komunikácia a sprostredkovanie poznania. Hej, takže my tu máme aj v tomto prípade takú intenzívnu ako kvázi naakumulovanie tých symbolických rovín, že vidíte, že už len na príklade takéhoto jedného symbolu sa dá pripraviť veľmi pekná napríklad magisterská práca. My jsme mluvili o jablku v dnešní společnosti, ale výstava se týká především tedy stromu. Tak jak je archetyp stromu vnímán současnou společností? Byl také doplněn o nějaké další významy? Tu odpoviem potom tou samotnou teóriou, respektíve tou mojou hypotézou, ktorá ma viedla k príprave celej výstavy alebo celého výskumného a výstavného projektu, ktorý sa už teda nesie pár rokov. Začal výstavou v Belvedri, pokračuje výstavou v Alšovej Českej galérii a dúfam, že bude rásť ďalej, pretože z tohto projektu sa dá v podstate tvoriť a generovať ďalšie možnosti a ďalšie variácie, ktoré tento veľmi dôležitý a podnetný motív nielen výtvarného umenia, ale ako vravím celej vizuálnej kultúry našu civilizáciu sprevádza naprieč dejinami. A vráťme sa teda k tej úvodnej hypotéze, či je možné nejak tento takmer nevyčerpateľný rozsah, hej, príkladov zobrazenia stromu, či je to nejakým spôsobom možné upratať, hej, zakategorizovať. Boli sme pri pojme symbol. V tomto nám veľmi pomáha isté metodika, na ňu siaham v tejto výstave, a to je metodika obrazovej semiotiky. Pretože semiotika ako vedná disciplína pomocná nám dáva v podstate náradie na pomenovanie týchto fenoménov. Hej, lebo ak si zoberieme ten strom ako znak, ten je znakom, hej, teda ten nám tlmočí, komunikuje niečo. Ako náhle niečo komunikuje, tak sú to znaky, sú to nejaké kódy, ktoré my dešifrujeme. No a tie kódy ale majú rôzne funkcie, sú rôzne, tak ako sú rôzne písmená, tak každý z týchto vizuálnych kódov a stimulov má pre nás rôznu funkciu. A už sme teda hovorili o tom bloku v podstate vizuálnych stimulov, ktoré sú symbolické, hej, ktoré nám síce hovoria niečo o strome, ale ich prvoradou úlohou je preniesť nás z toho stromu na nejaké vyššie úrovne. Už buď to na tie mýtické úrovne premien, ako u Ovidia, alebo na úrovne nejakých legend a ság, ako je to napríklad kozmických stromov v
v germánskej mytológii, v slovanskej mytológii, kde vždy sú čarovné stromy, kde už to náboženstiev, pretože opäť, my sme len teraz tuto v regióne Strednej Európy, teda tej židovsko-kresťanskej, kde sú náboženské motívy, predovšetkým viazané na Bibliu. Ale my by sme mali v arabskej kultúre rovnako dôležité stromy v isláme, dôležité stromy v buddhizme, dôležité stromy v čínskych, v japonských tradíciách, v amerických indigénnych kultúrach, kde predstavme si totémy, ktoré rovnako netlmočia. Tam nejde o matériu z dreva, tam ide o prevažne ako o komunikátora, o mediátora medzi ľuďmi a medzi treba s pozostalými, medzi duchmi v prírode alebo teda v tom nejakej nadpozemskej sfére. A vo všeobecnosti ten strom teda v tejto kategórii sám, a to je zaujímavé, to je tiež taký antropologický fenomén, on málo kedy sám plní funkciu Boha. On často nie je sám personifikáciou ako keby toho božského elementu. On je v drvivej väčšine mediátorom. On tlmočí ako keby tú správu, ten message medzi Bohom a medzi ľuďmi. Ako tam prebieha vyslovene taký ten komunikačný akt, kde strom je prostredníkom. To vidíme v biblických motívoch, napríklad horiaci ker, ktorý sa často zobrazuje ako strom, kde je to vyslovene komunikátor. On sám nie je Bohom, je len nositeľom tejto informácie. Už tam vidíme, že strom je projekčnou plochou našich predstav. No ale poďme ďalej a my vidíme, že teda, ale keď si pozrieme to množstvo, opäť poviem, rôzne množstvo obrazových príkladov, tak sa nevyhneme obrazom, kde sú stromy v krajinárstve, napríklad v krajinomaľbe. Tie stromy nereprezentujú nič nadpozemské, ani nič démonické, nič božské. Tie stromy sú, pretože nás inšpirujú svojou krásou. Sú to jednoducho estetické objekty, ktoré iniciovali vznik celého žánru krajinomaľby, ktoré nás od nepamäti fascinujú svojou funkčnosťou. A teda de facto my si len s tým pojmom symbolu nevystačíme. A tu sa pozrieme teda, že aký balík diel alebo aký balík vizuálnej kultúry sa nám otvorí. A tu vstupujeme do druhej kapitoly celej výstavy, ktorá sa venuje a nazvaná je opäť semiotickým pojmom ikon, čo je typ znaku, ktorý je v podstate veľmi triviálne popísateľný pojmom podobnosti. Podobnosť, akokoľvek jednoducho to znie, je pre nás zásadná, pretože v nás samotných vytvára asociačné reťazce. Iba na základe podobností my uvažujeme asociatívne pri všetkom, čo vidíme. A rovnako tomu je a teda aj v strome, kedy my, ak si pozrieme, k čomu všetkému ľudí v priebehu kultúry alebo kultúrnej evolúcie strom inšpiruje, tak zostaneme zarazení. Napríklad taký pojem hierarchie. Na to, aby sme dokázali vysvetliť alebo vizualizovať, čo to je hierarchia, alebo ako zobraziť niečo hierarchické, tak dobre, môžeme siahnuť po obraze pyramídy, napríklad, kde sa nejaká hierarchia zobrazí. Ale logickejšie a ešte zrozumiteľnejšie je siahnuť po štruktúre stromu. Pretože, a tu sa dostaneme k takému toposu napríklad rodostromov, kde vidíme koreň, kmeň a potom samotné vietve s výhonkami a tam vieme potom veľmi pekne demonštrovať a vizualizovať, že toto je nositeľ rodu, toto sú rozvetvenia a toto sú už potom samotné výhonky s deťmi, s vnúčikmi a tak ďalej a tak ďalej. Už tam vidíme tú veľmi jasnú a veľmi peknú štrukturáciu v rámci nejakých hierarchických hodnôt, čo sa využíva ako nosný motív v samotnej diagramatike. Ako tie rôzne diagramy, ktoré my využívame, sú inšpirované práve touto prírodnou hierarchiou. Keď sa pozrieme na pojem Porfíriovho stromu, ktorý sa vytvára opäť v rannom stredoveku, tak to sú opäť motívy, kde sa po strome siaha na vyjadrenie vzťahov medzi nejakými subzložkami a superzložkami, kde tá hlavná superzložka má jasné kauzálne vzťahy k nejakým subzložkám. Takže toto sú všetko veci, ktoré sa
aj vo výtvarnom umení samozrejme prejavujú. A ten najzaujímavejší príklad aj v evolúcie v rámci napríklad tvorby jedného umelca, to používam ako príklad, je Piet Mondrian. Spomeňme si jeho červený alebo modrý strom. To se měla týkat přesně moje další otázka. Predstavte si, toto je ten najzásadnejší akože taký príklad, kde zo stromu sa nám abstrahovaním vertikál a horizontál sa dostaneme úplne k bezpredmetnej abstrakcii. Proč myslíte, že si vybral právě strom k tomu, aby došel k té abstrakci? Ak by sme chceli úplne hĺbšiu analýzu, tak samozrejme to viaže sa na jeho príklon k antropozofii a ovplyvnenú konkrétne filozofom Schoenmakersom, ktorý bol antropozofickým filozofom a matematikom, a Mondrian pri generovaní svojich teoretických textov k destilu a k novej plasticite. A samozrejme siaha po týchto, tam sú vyslovene nejaké také akože reflexie tejto teórie, tej vtedy módnej antropozofie, nejakých spájaní takých panteistických výkladov sveta s presahmi z východnej spirituality. Spomeňme si na Helenu Blavatsku alebo na Steinera, Rudolfa. Už tu by sme videli, že teda áno, tie inšpirácie pochádzajú z prírody. Ale na druhej strane u Mondriana vidíme aj v tých jeho textoch, on je vyslovene analytický. On strom má za dialogického partnera, s ktorým vstupuje do veľmi kritickej výmeny a dokáže z neho vyslovene abstrahovať. A opäť tu hovoríme o nejakých dominantných prvkoch, ktoré on z toho celku objektívnej reality separuje, v tomto prípade prvotný strom, keďže to vidíme ako v rámci jeho evolúcie, že teda toto sú nejaké dominantné motívy, ktorým sa venuje. A nie je to veľmi vzdialené ani našej fantázii vidieť z vertikál a z horizontál vyseparované práve, alebo teda vidieť v tom pôvod práve v konároch. Je potom zaujímavé, že nesiahne po diagonále, čo spraví Theo van Doesburg, a de facto dojde s ním až ku konfliktu, keďže pre ňo je diagonála nie je možná. Ale toto sú opäť rozsiahle teórie. My v 19. storočí máme celú rozsiahlu teóriu psychologickej estetiky, kedy už Theodor Fischer hovorí o ako keby psychickom pôsobení, alebo teda o emočnom pôsobení týchto základných výrazových prostriedkov, akými sú vertikála, horizontála a diagonála na pozorovateľa. Preto vidíme, ako intenzívne alebo ako veľmi radikálne pracuje s horizontálou napríklad Caspar David Friedrich. A romantizmus vôbec, pretože v tej horizontále my máme ako keby tú možnosť dosiahnutia akéhosi pojmu priam nekonečná. Tej vznešenej, opäť romantický topos, tej vznešenej siahodlhosti a nedosiahnuteľného horizontu. Tak ako máme aj v gotike vertikálu, ktorá nás opäť v nejakej svojej ultimatívnej smerovosti vedie niekde hore. Takže tu vidíme, že toto sú tie základné inšpirácie, a na výstave v Hlubokej som sa snažil v blokoch v tejto druhej kapitole nazvanej Ikon skutočne ukázať na to, aké variability v tomto výlučne formálnom jazyku sú možné. Tam vidíme strom, ktorý je len atmosférickým prvkom na dotvorenie nejakej ilúzie krajiny, vytvorenia pocitu už buď aj u impresionistov jesene, jary, stačí zakvitnutý zelený strom, máme hneď pocit, že toto poznáme. Toto sú vytváranie jasných, evokovanie jasných emócií. Rovnako v jeseni, rovnako na jar, v lete, v zime. V symbole by to bolo stotožňované ešte s inými motívmi. My tam máme potom aj Preislera. Jasné motívy v prvej kapitole, kedy často ženy, mladé dievčatá sú zobrazované s rozkvitnutými stromami, pretože to sú potom symboly večného života. V prípade druhej kapitoly je toto zakvitnutie nie vitalistickým symbolom večnosti, ale situatívnym znakom, v tomto prípade ikonom, aktuálneho stavu alebo nejakého momentálneho stavu, ktorý je nám ako emočne dosiahnutelný v prípade spomienky na jar, teplo, sviežosť
a tak ďalej, čo teda zažívame pri pohľade napríklad na impresionistické alebo romantické dielo. Ak pôjdeme ďalej, máme tam potom bloky, lebo v takých vyslovene v takých obrazových asamblážach som sa snažil poukázať na tie jazykové variácie v okruhu nejakého výrazového, ako keby výrazovej príbuznosti. Nazvime to tak. Preto tam nájdeme bloky expresívnej malby, expresívneho prístupu. Nájdeme tam bloky kubizujúceho, surrealizujúceho prístupu, kde opäť vidíme, a to je dôležitý aspekt celej výstavy, že nie je budovaná lineárne a už vôbec nie chronologicky. Pretože my nemôžeme povedať, že tak ako je v prvej kapitole v symbole, že v stredoveku sa začne používať symbol a potom sa vyvíja a postupuje až po súčasné umenie. To nie je pravda, pretože tak, ako sa v stredoveku siahlo po symbole jablka a stromu poznania rajského, tak nachádzame rovnako apropriácie rajských stromov alebo tohto motívu napríklad u Radky Bodzevič, kde oproti, alebo teda na druhej strane tej istej steny, kde je pôstne plátno, sa nachádza jej triptych, jej kvázi takmer oltárny alebo pseudo-oltárny obraz. Takže toto je až po súčasné umenie, prechádza tu k tomuto prelinkovaniu a to, čo tu táto výstava v podstate pracuje, je upozorniť návštevníčky na to, aby si uvedomili skutočne túto transhistoricitu. To, že my sa nepohybujeme v nejakej linearite času, ale že doslova sme nabádaní k tomu robiť tieto priečné prelinkovania, dialógy, ktoré spolu skutočne komunikujú a sú pre generovanie nových aj znakových vrstiev zásadné. Vráťme sa teda, dostaneme sa k tej druhej kapitole, tam sú napríklad potom znaky. Tam je Emil Fila, sú tam nádherní šímovia, kde vidieť práve tú inšpiratívnu traktovanie foriem stromu. A dostaneme sa až k Sikorovi, ktorý má plne prelinkovanie abstraktných línií, kde opäť by sme sa dokázali spätne v rámci evolúcie dostať k prírodným motívom. Takže toto sú tie časti. Minimálne sme teraz v druhej kapitole. Potom je tretia kapitola ešte a v rámci nej, aspoň v skratke, a opäť, ak sa pozrieme na to, tak toto je všetko. Máme iba dva modely, s ktorými môžeme pracovať v rámci vizuálnej kultúry. A tou odpoveďou je nie. Pretože určite sa ocitneme v situácii, alebo budeme konfrontovaní so znakom, kde si uvedomíme, že tak moment, tuto je rovnako dôležité identifikovať ten strom, ako prírodnú formálnu inšpiráciu, ale zároveň ten strom aj reprezentuje niečo viac, niečo vyššie. A ak si uvedomíme často, že aké témy to sú, tak sú to environmentálne témy. K tomu se dostaneme, vás teďka přeruším. Ještě co se týká toho stromu v tom 20. století, tak byl také zneužit jako propagandistický symbol. Díky své síle a velikosti se v období německého národního socialismu stal odkazem na odolného občana Třetí říše. Vy s touto kapitolou na výstavě zajímavým způsobem pracujete po instalační stránce. Prozradíte posluchačům jak? Presne tak. Na hranici medzi druhou a treťou kapitolou, teda kedy sa dostávame z tej formy práve do do nejakej inej typológie, tak si uvedomme, že napríklad, už sme to videli aj v prvej kapitole, že ten strom nie je vždy, my si to často tak idealizujeme s nejakými pozitívnymi motívmi, s radosťou, životom a tak ďalej, ale strom má často aj negatívne súvislosti, často je démonickým. Korene, ktoré nevidíme v zemi, sú často také, že podvedomé, tajomné. Často je to vo filmoch, predstavme si Sleepy Hollow, kde je ten strom, ktorý je vyslovene démonickým elementom. Môže to byť také místo pro obješení, ako Mali sme to u Idáše, presne od Gabriela von Maxe s krásnym dielom v prvej kapitole. A na druhej strane potom vidíme, že tento znak je, a to sa netýka len stromu, to môžu byť akékoľvek neutrálne znaky, ktoré často používame voľne, môžu byť inštrumentalizované. A to často inštrumentalizované pre propagandistické účely, pre účely vyslovene šírenia nejakých alebo toxických obsahov. A aby sme boli konkrétni, keď som pripravoval výstavu pre Belvedere, samozrejme, že tieto zbierky disponujú aj dielami, ktoré sú zo zbierok, s ktorými sa neradno alebo
nevie sa často, čo s nimi spraviť, pretože máme zbierku Ribbentropa. Sú tam diela, ktoré boli vystavované v tom cykle veľkých nemeckých výstav, ktoré boli konané v Mníchove. A toto sú skrz propagandistické diela, alebo respektíve diela zneužité často pre propagandistické účely na demonštrovanie, ako ste správne povedala, sily národa, vitality, moci a tak ďalej. Tam stačí už len to porovnanie, ktoré spomína Elias Canetti, kde hovorí a stotožňuje vojsko, zdravé nemecké vojsko s poriadnym silným lesom a stromami, s čím sa rado stotožňovala aj celá germánska kultúra. A naproti tomu, ako aby zdôraznili kvázi úpadkovosť iných kultúr, a konkrétne židovskej, tak sa tam im sa s nimi, s touto kultúrou alebo s týmto etnikom sa stotožňovala potom púšť, kde ako de facto jasne bolo potom akože manipulatívne pracované s tým, že toto je to živé a toto je to neživé. Hej? Takže tam vidíme to nebezpečenstvo, k akému to dochádza. A ja som túto kapitolu nechcel obísť. Len teraz je otázka, to je opäť ten problém, aj to, ako naložiť s našimi pamiatkami alebo pamätníkmi, to je to isté aj vo verejnom priestore. Čo spraviť so sochami Stalinou, Leninou, Gottwaldov a čo spraviť aj s modernými pamiatkami alebo dielami propagandistických funkcií. Hej? Ja si nemyslím, že je dôležité, že ich máme ničiť. Ja si myslím, že je dôležité ich prezentovať ako nejaké memento, už nie ako pomník, ale ako memento, ale tam je dôležitá kontextualizácia. Tam je dôležité upozorniť v rámci tohto mementa, čo to v sebe nesie. V prípade týchto búst a pamätníkov, že toto nie je ten hrdina, ale to je skutočne nejaký negatívny znak nejakej doby, nejakej totality. A v prípade diel je to o to ťažšie, že my tam máme v tomto prípade, ktoré ste spomenuli na výstave, máme dve diela. Jedno je monumentálne dielo Maxa Cepera, to sú dve borovice v lese. Monumentálne. Na prvý pohľad si nepoviete, aký obsah to môže v sebe mať nejako negatívny. Druhý obraz je taký stotný, starší hospodár na dvore, ktorý má pod nohami nasekané polená, drevené. Čo si tam poviete, že čo je na tomto ako kvázi to toxické. No samo o sebe tá vizuálna správa nie je nebezpečná. Nebezpečné je to ich pôvodné kontextualizovanie, ale aj to autorstvo týchto autorov. A keď som tieto diela chcel prezentovať, viete, že napríklad ten Max Ceper, ten bol na prvej veľkej nemeckej výstave a mal ho pri inštalácii byť sám Hitler. Pretože sa mu to dielo tak enormne páčilo i zodpovedalo tomu utopickému toposu zrozumiteľnej, ľudovej kultúry, umenia, ktoré je všeobecne krásne, zrozumiteľné. Tým nebezpečným vyslovene obsahom, po ktorých siahajú aj terajšie súčasné populistické strany, viď to na Slovensku. Áno, ale musím to zmieniť, pretože si to v sebe žiada. Áno, takže to nebezpečenstvo práve takýchto lacných a povrchných manipulácií so znakmi je veľmi nebezpečná. A dostaňme sa teraz k tomu, že ako pristúpiť k inštalácii takýchto obrazov, ako ich kontextualizovať. No v prípade viedenskej výstavy, tam to začalo, som si uvedomil, že ja ich, viete, vždy, keď pripravuje kurátor výstavu, tak si najskôr tie diela položí, akože sú položené na zem, sú pripravené na to, aby sa teda už nejako pozične adjustovali na stenu a zavesili. A v tom momente, keď sme to mali na zemi a hľadali sme tomu miesto na stene, tak som si uvedomil, že no ale pár miestností ďalej, alebo v bezprostrednej blízkosti mám obraz Jozefa Čapka. A to je obeť národného socializmu. To je mučeník. A teraz, viete, tým zavesením toho obrazu máte veľkú zodpovednosť, pretože vy ho inštitucionalizujete. Už to je akýsi hierarchizujúci akt. Už tomu dodávate akúsi hodnotu. A nechať kvázi niekoho, kto kolaboruje s režimom, s niekým, kto je obeťou toho režimu, na tej istej úrovni zavesenia, mi príde ako veľmi problematické a veľmi, veľmi nebezpečné.
Hoci som vedel, že budem to kontextualizovať textami. Vo Viedni som mal úryvky z básní, kde Bertolt Brecht má nádhernú báseň a ešte k tomu je Paul Celan. Na ňu potom reaguje na túto Brechtovú báseň a plus citát Eliasa Canetyho. Tak som si uvedomil, ale ja ich nechcem aj tak tie diela zavesiť. Tak v tom momente som si povedal, tak dobre, tú moju neistotu toho, čo s týmito dielami spraviť, ale zároveň aj túžbu potom upozorniť a ukázať tie diela, pretože sú aj kvalitné. Ten Adolf Wiesel je v tradícii veľmi dobrej novej vecnosti, kvázi tých nových realizmov, o ktorých ste tiež mali podcast. Takže to dielo má svoju kvalitu a bolo by škoda ho neprezentovať a neukázať. Hlavne, keď tam máme ešte aj faksimile toho prirastkového letáka k tomu, ako bolo príjmané na tú veľkú nemeckú výstavu, ešte aj so svastikou a s pečiatkou. Takže tam som si povedal, nechám tie obrazy jednoducho na zemi, sú pripravené na špalíkoch, tak aby boli samozrejme zafixované, ale tam ten proces vešania jednoducho stopnem. A nechám to skutočne akože aj v takej forme takého možno pobúrenia alebo minimálne zvedavosti. Nech si každý povie, prečo sú tieto diela na zemi, prečo nie sú zavesené. A nech tento proces potom ako keby robí, alebo nech si potom každý zodpovie to sám pre seba. V prípade kontextualizácie ešte výraznejšej som v Alšovej Jihočeskej galérii siahol po podľa mňa veľmi silnej práci, ktorá to potom ešte o čosi viacej, ešte viacej kontextualizuje, a to je Libor Novotný, to je ten fraktál, ktorý má v podobu svastiky, ale vyrastá z vietví stromu. Takže tam potom vzniká podľa mňa práve taký ten silný moment, kedy si začneme uvedomovať, že tá funkcia toho silného vitálneho stromu, ktorý je prítomný v 2. kapitole, sa nám zrazu manipuláciou obsahovou dostáva niekam, čo je propagandistické, populistické, veľmi nebezpečné a žiaľ aj v dnešnej dobe aktuálne. Už jsme tady nakousli, že další oblast, na které se na výstavě věnujete, je strom jako symbol zdravého životního prostředí. Strom jako dárce kyslíku a stínu, který je dnes v ohrožení. Tedy strom jako symbol ekologických katastrof. Zmínit můžeme například Kinterovy nervózní stromy, které se po výstavě pohybují, ale zcela jistě doplníte i další díla. Takže tu sme už teda v tej 3. kapitole, ktorú som nastolil, teda, že nie je možné tak výlučne pracovať. Našťastie toto semiotika umožňuje ako tento metodický základ pre túto výstavu, že bolo by naivné domnievať sa, že ten strom je buď symbolom, teda iba symbolom, alebo iba touto formálnou inšpiráciou. A na príklade práve prác s ekologickým obsahom je toto možné dobre demonštrovať. Predstavme si, každý z nás sme konfrontovaní často aj v súčasnosti, koľko značiek environmentálnych hnutí ste už videli, zaregistrovali, koľko reklám a koľko kvázi manifestov ste už počuli, kde bol prítomný strom. Hej, strom na ruke, zachráň strom, zachráň les, zachráňte pľúca zeme, hej, ten význam, hej, zachráňme pľúca zeme, de facto amazonský prales, obnova lesných porastov a tak ďalej. Mnohé jednoducho organizácie environmentálne siahajú po tomto symbole, po tomto znaku. Prečo? A na to tým je v podstate odpovedané aj tá úloha 3. kapitoly, kde to nie je len symbol, to nie je len symbolická funkcia, ale to je tá funkčná funkcia, to je tá funkcia z 2. kapitoly. A teda to nie je symbol, a to nie je len ikon, to je superznak. Na to máme nový pojem, opäť zo semiotiky, ten superznak. To je niečo, čo v sebe spája viacero funkcií znakových, viacero znakových modelov. V jednom. Znamená, ten jeden strom vie byť viacero. Ako vie byť nadpozemský, povieme si, však ako to môže byť. No a odpoveď je práve toto v tom pojme záchrany. Ako náhle my ako ľudia, ako kultúra si začneme teraz vytvárať ten obraz stromu, ktorý nás zachráni. Keď zachránime strom, zachránime našu klímu, zachránime náš životné prostredie, tak síce siahame po jeho fyzikálno-biologických danostiach stromu, ktorý skutočne ochladzuje, ktorý skutočne je zásobárňou
prevodu, ktorý skutočne očisťuje ovzdušie, toto sú jeho danosti, teda tým pádom spadá do druhej kapitoly, do toho ikonu, do formy a funkcie, ktorá je skutočne prírodná, nemá nič s nadprirodzeným a nič s démonickým spoločné. Ale tým, že my ako ľudia do ňoho projikujeme akési túžby po záchrane, teda, a to robíme automaticky. Aj s týmto pracujú a vyslovene je to v ich programe aj mnohých týchto environmentálnych log, kde je strom. My z neho vytvárame akéhosi, poviem to, moderného spasiteľa v úvodzovkách. Tam je ten priam až soteriologicko, nejaký mesianistický fenomén nového spasiteľa nás, keďže teraz zasadíme stromy, zachránime les, zachránime seba. Ten pojem, a tam už je to očakávanie je už nadprirodzené, pretože my očakávame, že niečo nás zachráni z našich vlastných chýb. To, čo sme sa ako civilizácia našou neohľaduplnosťou voči prírode dopustili a v čom sme sa ocitli. A teda tento motív, tento element tejto priam až nadprirodzenej záchrany, ktorý často očakávame od stromov, tak ten je v podstate symbolický. A tam potom vidíme, že v tomto modeli sa nám spája tak ikon, ten druhá kapitola, ako je tá prvá kapitola toho nadpozemského, nadprirodzeného, čo je v tom symbole. A vy ste spomenuli Kinteru, tam sú vyslovene takéto motívy, ktoré buď environmentálne alebo sociálne kritické, pretože my na tých stromoch môžeme demonštrovať okrem týchto ekologických aj iné konfliktné, opäť nadprirodzené, alebo teda minimálne nadprírodné funkcie, pretože nejaký spoločenský konflikt sa už stromu nijak netýka. My to ním, ale ako keby na základe jeho formálnych podobností a analogií s človekom, kde vieme strom ľahko antropomorfizovať, pretože hlava, ruky a nohy sú podobné kmeňu, konárom, výhonkom a tak ďalej. Tým pádom my ho vieme ľahko ako nejakú bytosť preniesť a transformačne nejako priniesť do nejakých nových naratívnych, nejakých nových rozprávačských polôch a de facto ním demonštrovať aj iné sociálne kritiky a tak ďalej. V druhej kapitole, v tretej kapitole, v tom superznaku, ktorý nazývam superznak, teda vidíme, ste spomenuli Kinteru, ale tam máme mnoho iných prác, napríklad veľkú inštaláciu Juraja Meliša, ktorý už v 70. rokoch, a tým chcem povedať, že umenie na toto ekologické hnutie veľmi promptne reaguje, pretože už v 60. 70. rokoch a hlavne v československom prostredí to je jedna z najintenzívnejších tém, kde sa umelkyne a umelci programovo venujú stromu a prírode, pretože ňou tlmočia jednak už aj nejakú ekologickú nejaký problém, nejaký kolaps, ktorý už v tom čase industrializácie bol prítomný, ale na druhej strane ním aj dokážu vypovedať mnohé sociálno-kritické obsahy, ktoré v totalitnej spoločnosti by v iných nejakých možno prvoplánovejších alebo popisnejších ako keby formách boli nemožné. Takže máme tam Juraja, máme tam Meliša teda, máme tam Rosemary Castoro s jej minimalistickým inštaláciou stromu Trojic, ktorá ako autorka, feministická minimalistka prvej generácie v USA programovo pracuje s materiou stromu, ale opäť v iných sociálno-kultúrnych aspektoch a súvislostiach. V tomto prípade, kde nám to evokuje akési možno štruktúry DNA, je to pre ňu veľmi taký akože tiež banálna spomienka na otca talianského pôvodu, ktorý nevedel dobre po anglicky a z lesu stromov, ktorý by bol po anglicky The Forest of Trees, hovoril niečo v zmysle Forest of Trees, kde bolo že skôr les trojíc. Takže ona to teda spravila ako les trojíc, kde každý strom pozostáva z nejakých troch prvkov. To je veľmi elegantná, taká minimalistická práca. Alebo tam máme monumentálne práce napríklad Anselma Kiefera. No, jsem se chtěla zeptat, jeho monumentální dílo Zlé matky. Čeho se týká? Toto dielo je veľmi zaujímavým citátom a už tu vidie tú analogiu s prvou výstavou v Belvedri. V Belvedri sa nachádza jedno z kľúčových diel zbierky a to je dielo juhotyrolského symbolistu Giovanni Segantiniho. A toto dielo sa volá Zlé matky. Toto dielo vzniklo ako inšpirácia básňou jeho priateľa Luigi Illiku, ktorý prebásnil opäť nejaký buddhistickú legendu, nazval túto báseň, tento
poém nazval Nirvána, kde sa opäť v tom panteistickom ako keby manierizme prepája ľudský život s prírodou, so životným prostredím, v ktorom sa odohráva aj taký existenčný zápas. Ľudská bytosť je ako keby odkázaná na večný boj. A v tomto veľmi sugestívnom diele Giovanni Segantini zobrazuje zasneženú plochu. Na horizonte máme alpské prostredie, jeho domoviny, Južného Tyrolska. A v hlavnom pláne je zobrazený dominantný strom, ktorý je vyschnutý, v podstate zimný strom, v takom vyslovene taký krčovitý, a v ňom sa tiež v takej veľmi spastickom geste je v ňom ako keby takmer vrastená matka alebo ženská figúra, ktorá sa bráni pripustiť opäť dieťa, ktoré pri nej levituje a snaží sa jej akože dostať na prsník a ona sa bráni ho kojiť. A tento motív sa potom v tej kompozícii Segantiniho opakuje v takých rôznych variáciách a v takej perspektíve až po horizont. Tento motív sa potom kvázi stráca nám až na horizonte. Čo je jasným potom apelom, jednak sú tam aj citáty Luigi Illiku, sú tam potom aj jednak z korešpondencie od Segantiniho vieme, ako on pristupoval k tomuto motívu. A je to celé o tom, ako sa opäť o boji človeka so sebou samým v nehostinnosti prostredia, taký ten vyslovene existencionalistický súboj. A z čoho som mal veľkú radosť, že sa nám podarilo, pretože samotné dielo Giovanni Segantiniho je nevypožičateľné. Z rôznych konzervačných dôvodov nie je zapožičateľné von. Tak sa nám našťastie podarilo spraviť variáciu tohto diela, rovnako kvalitnú, monumentálnu práve od Anselma Kiefera, ktorý explicitne siaha po tejto predlohe a vytvára toto dielo Zlé matky, kde máme opäť veľmi expresívne zobrazenú nejakú planinu, ktorá je očividne mŕtva, pretože tam rúbanisko, je to nejaké vysekané, taký ten jeho typický materiálovo reliefný prístup, kde sú buď nejaké vysekané stromy, ale namiesto viditeľného stromu a namiesto nejakej figúry matky je hore umiestnených reálnych stoličiek, na ktorých sú trne, na ktorých sú kríky a vetve s trňmi, ktoré de facto znemožňujú ako keby aj nám divákom vnímať ich tieto miesta na sedenie, na odpočinok ako miesta, ktoré by nás mali lákať, ktoré by nás mali pozývať, hej, ako stolička, ako miesto, kde si mám odpočinúť. Tento konflikt, ktorý je tu takto veľmi expresívne zobrazený, má práve aj veľmi silný ekologický apel, pretože v tom prostredí sa nedá byť. Takéto prostredie nie je životné, nepozýva, je odumreté. Tento apel je potom tak symbolicky zobrazený, veľmi silno, veľmi výrazne, že sa skutočne stáva jedným z vrcholov celej výstavy. Ale je zakomponované opäť v istom kontexte, kde na druhej strane máme vrcholné dielo Honor Domiera, Sancho Panza odpočívajúci pod stromom. Kde na druhej strane opäť opačný príklad. Ten hrdina z Dona Quixota, Sancho Panza, odpočíva pod stromom. Ten strom ho pozýva ho v tom letnom horúcom dni sadnúť si pod jeho tieň a stáva sa mu tou záchranou. Čo ale Kiefrove Zlé matky neumožňujú. Pretože na tie stoličky s trňmi si nesadnete. V tej krajine nechcete zotrvať, tam nechcete byť. Ale ten Sancho Panza, ten nachádza tu záchranu v strome. Tak Miroslav, já moc děkuji, že jste z Vídně dorazil až do pražské Vinternicovy vily a představil v podcastu Mišmaš Art rozsáhlý výstavní projekt Let It Grow Again, který je možné zhlédnout v Flašově Jihočeské galerii v Hluboké nad Vltavou až do 10. listopadu a přeji vám mnoho dalších zajímavých výstav. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie a prajem ešte peknú jeseň a navštívte výstavu Let It Grow Again. A loučím se i s vámi, milí posluchači.
Nezapomeňte, že nové díly Myšmaše vycházejí každé pondělí v 18 hodin a poslouchat je můžete na Spotify, Apple Podcast a YouTube. To je pro dnešek vše. K dalšímu poslechu vás zve Máša Pivovarová.